6, menej za to papačku, 6. Nemusíš mi tak škaredo hovoriť, dobre? 9. To strašne náročné. Môžeme budúci tréning mať také spolu? Ja ťa tam nechám. To nedávam. Ty to nedávaš. Natráč, že to dávaš. Dobre, musíme to zdvihnúť. Ja to mám zdvihnúť. Ja to mám zdvihnúť. Čo, spadneš do priepasti? Čo tam bude? Narnia? Hej, ty to zvládneš, poď. Takto si to predstavuj. Tam! Poď, 5. Ešte 5. Pedáme. Čo? Ja vizujem. Zacítim hneď, poď. Ostre. Zvihni to. Nenechaj ťa odísť, poď, hop. Hop, hop, hop. Ďaj, nie. Idem ja pomaly dole, ja chcem, aby si šla ty pomaly dole. Zastav. Zastav.